Máš pravdu. Na pódium Bábkového divadla v Žiline sa pri významnej príležitosti dostal známy osud drevenej bábky, ktorá túží stať sa chlapcom. Momentálne oslavujeme 70. výročie a v rámci tohto výročia, tejto 70. sezóny, prinášame do repertoáru Bábkového divadla druhý titul s názvom Pinocchio. Je to hra Gesù d'Esorza, ktorý vychádzal z námetu Karla Collodiho, ktorý napísal Pinokiové dobrodružstva, tieto príbehy pred vyše 150 rokmi. Tých tém, ktoré sú v Pinokiovi obsiahnuté, je, dá sa povedať, dosť veľa. Gesù d'Esorza vybral v prípade tejto adaptácie najmä takúto problematiku jednotlivca, ktorému je daná absolútna sloboda. A v príbehu vlastne reflektujeme, ako tento jednotlivec s touto slobodou dokáže naložiť. Je to aktuálne, o mnoho aktuálnejšie, ako sa môže zdať práve dnes, kedy sme svedkami aj jednako toho, že absentuje takéto vzdelanie spôsobené jednako síce s súčasnou situáciou pandémie, ale možno, že aj nejakého takého prirodzeného chcenia spoločnosti. A naozaj vidíme, že vlastne spoločnosť, respektíve taká tá zdravá spoločnosť fungujúca, potrebuje jednotlivcov, potrebuje byť zložená z ľudí a občanov, ktorí sú vzdelaní, ktorí dokážu viesť možnože väčšie skupiny a tým pádom aj prispievať k takému správnemu fungovaniu. Zároveň vidíme v tej hre, v tejto adaptácii Gesù d'Esorza aj problematiku spočívajúcu v zatracovaní ako keby tých, ktorí pre nás sa častokrát obetovali, najbližších, za cenu zbohatnutia alebo slávy. Vidíme, aké dôsledky môže mať správanie takýchto individualít, ktoré tú spoločnosť práve naopak destabilizujú a skôr prispievajú k zhoršeniu všeobecnému tých podmienok. A to sú naozaj témy, ktoré sú aktuálne pre dnešnú spoločnosť a sú naozaj aktuálne aj po tých 150 rokoch. Takže oživovanie tej klasiky na javiskách, či už bábkových divadiel, alebo aj divadiel ako takých, všeobecne má svoj veľký význam a má svoj zmysel. Čo som zvodej? Ako ty to Maja? Tak, pôjdem ja. Nie. Dobrodružná bábková hra v réžii Gesù d'Esorza je určená divákom od 6 rokov. Hrajú Jan Demko, Juliana Hamranová, Jan Homolka, Barbora Juričková a ďalší. Divadelné predstavenie sa uskutočňuje pri dodržaní aktuálnych opatrení. A čo zrí v moru, čo v mori je tá, keď nechápem, čo to znamená.